V tomto vydaní noviniek sociálnej poisťovne budete počuť. Vyplatili sme 13. dôchodky, začíname s výplatou 300-eurového príspevku. Elektronický účet poistenca sa stal najlepším projektom digitalizácie spoločnosti a pribudli v ňom ďalšie novinky. Údaje o úrazových dávkach. Neziskové organizácie nemusia kvôli 2% navštevovať sociálnu poisťovňu, stačí notár. Blíži sa splatnosť odloženého poistného za apríl 2021, uhradiť ho treba do konca decembra. V sociálnej poisťovni sme toho v posledných týždňoch stihli spracovať pre vás naozaj veľa a v tomto podcaste vám v koncentráte niekoľkých minút prinášam prehľad toho najdôležitejšieho, čo je užitočné vedieť. Ja som Martin Kontúr a toto sú novinky sociálnej poisťovne s dátumom vydania 29. november 2023. V piatok 24. novembra sme v sociálnej poisťovni úspešne dokončili vyplácanie 13. dôchodku podľa stále platnej legislatívy. Doručili sme ho v štandardných výplatných dňoch a nárok naň mali poberatelia všetkých dôchodkových dávok. Na maximálnu sumu 300 eur dosiahlo viac ako 113 000 poberateľov. Najnižší 13. dôchodok vo výške 50 eur sme doručili takmer 146 000 poberateľom. Celková priemerná výška 13. dôchodku bola v novembri tohto roka na úrovni 176 eur a 85 centov. Celkovo sme vyplatili 13. dôchodky vo výške takmer 257 miliónov eur. V sociálnej poisťovni finišujeme s prípravou vyplácania jednorazového decembrového mimoriadneho príspevku vo výške 300 eur. Dostanú ho poberatelia všetkých dôchodkových dávok vo svojom výplatnom termíne tak, aby ho mali k dispozícii najneskôr 20. decembra tohto roka. A teraz podrobnejšie. 300 eur vyplácame od 2. do 24. decembra buď na účet alebo poštou v hotovosti podľa toho, aký spôsob výplaty ste si zvolili. Tým, čo majú výplatný termín 22. a 24. v mesiaci, ich vyplatíme 20. decembra. O tento mimoriadny príspevok netreba žiadať. V sociálnej poisťovni zabezpečíme jeho výplatu automaticky. Týka sa to približne 1 460 000 poberateľov. A pridám aj krátku štatistiku k horúcej téme týchto týždňov. Žiadosti o predčasné starobné dôchodky. V uplynulom 47. týždni naše pobočky doručili ústrediu 3204 žiadostí o predčasný starobný dôchodok. Najvyšší záujem o predčasné dôchodky evidujeme v Bratislave, Trnave, Považskej Bystrici, Prievidzi, Trenčíne a Martine. Najnižší záujem je v Leviciach, Veľkom Krtíši, Rímavskej Sobote, Dolnom Kubíne či Starej Ľubovni. Elektronický účet poistenca je najlepším projektom digitalizácie spoločnosti za rok 2023. V sociálnej poisťovni sme tak obhájili prvú priečku na najväčšej konferencii o moderných technológiách na Slovensku, ITAPA. Po roku 2022, kedy zvíťazila elektronická PN, sme aktuálne získali prvé miesto za elektronický účet poistenca rozšírený o údaje z dôchodkového i nemocenského poistenia a dávky v nezamestnanosti. Odbornú porotu tak elektronizácia služieb sociálnej poisťovne, ktorá klientom šetrí čas a návštevy pobočky, najviac zaujala už 2 roky po sebe. Významný úspech zaznamenala aj technická realizácia rodičovského dôchodku. Tento projekt sme dokázali v sociálnej poisťovni v krátkom čase pripraviť a zrealizovať. Vďaka tomu bolo možné posúdiť 1 150 000 nárokov na rodičovský dôchodok a zabezpečiť jeho následnú výplatu. Pripomeniem, že elektronický účet poistenca sme zriadili všetkým našim poistencom automaticky a bezplatne, teda aj vám, čo práve teraz počúvate. Jediné, čo potrebujete urobiť, je aktivovať si prístup. Ako na to sa dozviete na našom webe www.socpoist.sk/EUP. A v elektronickom účte poistenca ešte ostaneme, pretože sme ho opäť rozšírili a pridali doň ďalšiu novú funkcionalitu. Prehľad úrazových dávok. Poistencom tak v jednotlivých životných situáciách šetríme osobné návštevy pobočky či telefonáty a e-maily. Ak sa vás to týka a potrebujete si požiadať o jednu z 11 typov úrazových dávok, nemusíte nás kontaktovať kvôli informáciám a následne čakať na odpoveď. Celý proces priznania dávky a následnej výplaty môžete kontrolovať cez počítač alebo smartfón vo vašom elektronickom účte poistenca.
Neziskové organizácie, občianske združenia a ďalšie oprávnené mimovládne subjekty, ktoré potrebujú potvrdenie pre zapísanie do zoznamu prijímateľov 2% daní z príjmu, nemusia navštevovať sociálnu poisťovňu. Údaje sú sprístupnené na portáli oversi.gov.sk a tak ich získa aj notár, ktorý organizáciu alebo združenie priamo registruje. Obe záležitosti si takto klienti vybavia v jednom kroku a na jednom mieste u spomínaného notára, čím ušetria čas. Všetkým zamestnávateľom a SZČO pripomíname splatnosť odloženého poistného. Ak ste si počas pandémie požiadali o odklad poistného za mesiac apríl 2021, povinnosť uhradiť ho máte do 31. decembra 2023. Pri úhrade poistného za kalendárny mesiac apríl 2021 je potrebné uviesť špecifický symbol v štandardnom tvare 042021. Úhradu vykonať na číslo účtu príslušnej pobočky sociálnej poisťovne a použiť správny variabilný symbol. A na záver dobrá správa pre zamestnávateľov, najmä pre pracovníčky a pracovníkov mzdových oddelení. Odštartovali sme pilotný projekt, ktorý vám uľahčí prehľad o PN-kách, čiže práce neschopnosti vašich zamestnancov a jej spracovanie. Ide o elektronickú službu, ktorá umožňuje automatický prenos dát o elektronickej PN z portálu e-služieb sociálnej poisťovne priamo do mzdového softvéru. Služba, ktorá prináša benefity pre zamestnávateľov, je už vo vybraných softvéroch dostupná. Dodám, že aktuálne je tento pilotný projekt otestovaný a prístupný zatiaľ cez softvéry Vema a Cross. Pre ďalšie info kliknite na link, ktorý nájdete v popise tejto epizódy. Toto bol aktuálny súhrn noviniek sociálnej poisťovne s dátumom vydania 29. november 2023. Všetky dôležité linky na podrobnejšie informácie, ktoré zazneli v tomto prehľade, nájdete v popise tejto epizódy. Pozdravuje vás Martin Kontúr, no a budeme sa počuť ešte do konca roka s prehľadom tých najdôležitejších zmien od nového roka 2024.